Obyvatelia bytovky na Kragujevskej ulici, ktorých trápi vznikajúca stavba nového výrobného závodu, majú dôvod na radosť. Po prvotnej neochote najvyššieho vedenia mesta sa rozhodla časť poslancov nadviazať dialog s vlastníkom stavby a vyriešiť tak problém hlučnosti a prašnosti v okolí bytovky. V prvom rade je dialog, že sme si sadli, vlastne to inicioval pán Kapitulík, sadli sme si s investorom a so zhotoviteľom stavby a dohodli sme si vlastne podmienky. Vyšli nám v ústrety, takže sme radi, že sme sa v podstate dohodli. Ľudia nás oslovili, lebo sa obávali toho, ako výstavba výrobného závodu ovplyvní ich životy. Ja som veľmi rád, že sa nám podarilo im pomôcť. A aj vďaka tejto dohode dnes v Žiline vzniknú stovky nových pracovných miest a ľudia majú zabezpečené kvalitné a dôstojné bývanie. Našim cieľom bolo vyhovieť ľuďom, nakoľko vzťahy medzi spoločnosťou Sanguvati Slovakia a ich susedmi majú byť čo najlepšie, aby obidve strany z toho profitovali. Hluk, ktorý trápil nájomníkov počas výkopových prác, sa i vďaka dohode rozhodol zhotoviteľ stavby obmedziť na minimum. No to nie je jediný benefit, ktorý poslanci vyjednali. Predajú nám pozemok, čo sme nemali, takisto nemohli sme ho využívať. Nevedeli sme, že čo z toho bude, lebo plánovaný bol tam urobiť nejaké, bolo parkovisko alebo niečo takého. Takže my sme len veľmi radi, že sa to takto podarilo urobiť. Najviac, ktorý ten benefit, ktorý je pre mňa, že bude teda tam zdvojená tá protihľuková stena na tej fasade výrobnej haly, že nebude tu vlastne cesta medzi bytovkou a výrobnou halou slúžiť na nejakú kamionovú dopravu, ale v podstate len na nejaký presun zamestnancov v priebehu dňa. Vybuduje sa nová prístupová cesta, bude vysadená zeleň tak zo strany Kragujevskej ulice, ako aj zo strany závodu. Nová protihľuková stena na fasade závodu, opraví sa fasáda na bytovke a množstvo ďalších benefitov. V neposlednom rade obyvatelia bytovky získajú za 1 euro viac ako 1000 metrov štvorcových pozemok pod ich bytovkou a v okolí. Zadávateľ ako i zhotoviteľ priemyselného parku sa zaviazali, že jednotlivé úpravy podľa vyjednanej dohody zrealizuje do ukončenia stavebných prác. V tomto priemyselnom parku by tak ešte tento rok mohlo nájsť prácu viac ako 350 ľudí. V Žilinskom kraji sa pacienti k lekárom môžu objednať už aj elektronicky. Objednanie je bezplatné a môžu ho využívať všetci pacienti a poskytovatelia zdravotnej starostlivosti zo Žiliny a jej okolia. Na území nášho kraja je celkovo 1400 súkromných ambulancií plus niekoľko desiatok ambulancií, ktoré sú v našich nemocniciach. A našim cieľom je, aby sme v dnešnom 21. storočí digitálnej dobe umožnili využívať túto technológiu aj na objednávanie, aby ľudia zbytočne nečakali v čakárniach a zároveň, aby nedochádzalo veľakrát aj k zneužívaniu a vyberaniu tzv. Poplatkov za objednanie, ktoré sú dnes protizákonné. Portál zatiaľ testovalo 17 ambulancií z celého Žilinského kraja. Lekári môžu prostredníctvom neho lepšie manažovať objednávanie svojich pacientov a pacienti zase nemusia zbytočne sedieť v čakárni. Od tohto systému si sľubujem predovšetkým zlepšenie a myslím si, že podstatné vylepšenie v časovanosti a v možnosti vedieť o množstve a počtu klientov, ktorí nás očakávajú a ktorých čakáme za sami. Je to jednak spolupráca versus klient, klient versus ambulancia a do budúcna veľmi významne očakávam spoluprácu s nemocnicami, ktoré budú do projektu v rámci tejto komunikácie zostavené. Objednávanie prostredníctvom tohoto systému je rýchle a jednoduché a potrebujete k nemu len pripojenie na internet. Na web stránke www.objednaťvyšetrenie.sk si vyhľadáte konkrétnu ambulanciu a vyberiete voľný termín vyšetrenia, ktorý vám vyhovuje. V priebehu niekoľkých sekúnd vám bude zaslaný na mobilný telefón SMS kód, ktorým potvrdíte objednávku. Na tejto stránke ju môžete v prípade potreby aj jednoducho zrušiť. A tak jasné, lebo človek nemusí z domu behať, môže v pohodlí domova sa objednať. A využil sa to zatiaľ na objednanie sa na sonografické vyšetrenie a 4D sono. Systém bol vytvorený priamo s poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti presne na základe ich požiadaviek a podnetov a je im tak povediac šitý na mieru. Pacienti ako aj lekári ho môžu využívať bezplatne. V súčasnosti ten poplatok, ktorý budeme my platiť, je niečo okolo 3000 eur. Po 24 mesiacoch sa to zniží na 2300 eur. Tým chcem povedať, že Žilinský samosprávny kraj na podporu tejto služby pre pacientov
bude vlastne priplácať 2,15 eur na jedného poskytovateľa, čo si myslím, že je absolútne priateľné, pretože je to služba, ktorá je nevyhnutná pre pacientov. V budúcnosti plánujú systém rozvíjať a zlepšovať a časom by mohol pokryť aj viaceré samosprávne kraje, čím by sa znížil aj poplatok za prevádzkovanie tejto služby. Dni otvorených dverí na vysokých školách už nie sú len o rozprávaní budúcim študentom, aké možnosti štúdia im konkrétna škola ponúka. Ide hlavne o to študenta zaujať a ukázať mu, aké možnosti sa mu otvárajú popri štúdiu, ale hlavne po jeho absolvovaní. V tomto duchu sa niesol aj deň otvorených dverí na Fakulte bezpečnostného inžinierstva Žilinskej univerzity v Žiline. Naša Fakulta bezpečnostného inžinierstva Žilinskej univerzity v Žiline má 64-ročnú tradíciu. V Žiline pôsobíme od roku 60. Pôvodne to bola vojenská fakulta, dnes je to Fakulta bezpečnostného inžinierstva. Uplatnenie našich absolventov je najmä v zložkách integrovaného záchranného systému, klasickom a záchrannom zbore, polícii Slovenskej republiky, ale aj v súkromných sférach, ako sú civilné bezpečnostné služby. Väčšina z tých našich uchádzačov sú ľudia, ktorí prichádzajú cielene z prostredia buď rodín, kde to má tradíciu, z rodín tých hasičov, policajtov, vojakov, nejakých tých bezpečnostných zložiek. Sú tu ľudia, ktorí proste prichádzajú s tým, že vedia, že do budúcna chcem robiť práve takéto povolanie. A myslím si, že vo väčšine prípadov sa nám darí, že tí študenti potom po absolvovaní radi spomínajú na štúdium na tejto alma mater. Súčasťou už 12. ročníka Dňa otvorených dverí boli predstavitelia rôznych odborov, ktoré úzko súvisia so štúdiom na tejto fakulte. Ten program začal ukážkou záchrany osôb z 5. poschodia, ktoré u nám vykonávajú profesionálni hasiči. Ďalej na nádvorí fakulty je predstavená technika dobrovoľných hasičov z Brodna. V interiéroch fakulty sú potom vojaci z ozbrojených síl Slovenskej republiky. Priebežne sa dostavia psovodi z polície Slovenskej republiky. Ďalej tu máme predstavené jednotlivé laboratória našej fakulty. Budúcich vysokoškolákov zaujala aj laserová strelnica či ukážka kriminalistickej techniky, prostredníctvom ktorej si mohli vyskúšať aj branie otlačkou prstov. Zaujímalo ma okolo tých vojakov. Bolo také zaujímavé, že robia takú nebezpečnú prácu. Aj teraz tuto sme sa s jedným pánom rozprávali o tých bombách, že nie je to len o peniazoch, že musí vás to baviť. Sice neviem, či by mňa bavilo zneškodňovať bomby, ale niečo z tej armády, je to také zaujímavé, také lákavé. Už ako malý som chcel niečo byť vojak alebo také niečo. Chcel by som ísť študovať tú požiarnú ochranu. No a tak, zaujali ma tu tie ukážky. Potom prednáška vnútri, čo sa tu dá študovať všetko. Z pohľadu Žilinskej univerzity sme veľmi radi, že prebiehajú tieto dni otvorených dverí, pretože jednou z úloh Žilinskej univerzity v Žiline je aj pôsobiť na to svoje okolie, hlavne v tom regióne. Takže my sme veľmi radi, že fakulty pristupujú ku dňom otvorených dverí a že takýmto spôsobom ľudia prichádzajú a vidia tú univerzitu v meste, pretože faktom je, že už len Fakulta bezpečnostného inžinierstva a Ústav celoživotného vzdelávania sú tu dole v meste. Týmto dňom otvorených dverí Žilinská univerzita nekončí. Už v najbližších týždňoch ho pre záujemcov o štúdium pripravujú aj ďalšie fakulty. Pozývame všetkých divákov televízie Fénix na dni otvorených dverí všetkých našich fakult aj Ústavu vysokohorskej biológie, ktoré sa konajú počas mesiacov február, marec a záverom bude teda ten 7. apríl v Ústave vysokohorskej biológie v Tatranskej Javorine.